Aj vo štvrtok 5. septembra sme pripravili tie najaktuálnejšie správy z krajiny aj z lokálneho prostredia. Vitajte. Prezident Alexander Vučić dnes oznámil, že rýchlostná cesta Šabac-Loznica, ktorá má dĺžku 54,5 kilometra, bude otvorená 15. decembra. Prezident Vučić je stále na oficiálnej návšteve oblasti Podrinie, navštívil práce na výstavbe tejto cesty a je spokojný s tým, čo videl a čo sa doteraz urobilo. Pripomenul, že už skôr bola dokončená aj diaľnica Ruma-Šabac, čo výrazne uľahčuje cestovanie našim občanom. Pri prehliadke takticko-technického vybavenia špeciálnych jednotiek vojska Srbska spomenul aj to, že v najbližších 20 dňoch bude známe rozhodnutie o tom, či sa vráti do platnosti povinná vojenská služba. Aktuálne sa vedú o tejto téme záverečné diskusie, no výsledok bude známy až po diskusii o rozpočte. Ak by vojenskú službu schválili, pre mužov by bola povinná pravdepodobne na 75 dní a pre ženy dobrovoľná. Prezident Vučić dnes telefonicky hovoril s nemeckým kancelárom Olafom Scholzom o projekte Lítia v Sasku, ako aj o hospodárskej spolupráci, regionálnych otázkach a pokračovaní rozhovorov v rámci berlínskeho procesu. Rozhovor zhodnotil ako vynikajúci a veľmi produktívny, pričom Scholz pozval srbskú stranu do Nemecka, aby sa osobne presvedčili o podrobnostiach, ktoré sa týkajú ťažby lítia. Prípravy na výstavbu priestorov pre Expo 2027 pokračujú podľa plánu, uviedol to dnes prvý podpredseda srbskej vlády a minister financií Siniša Mali, ktorý odovzdal generálnemu tajomníkovi Medzinárodného úradu pre výstavbu Dimitrimu Kerkencézovi dokumenty na uznanie výstavby. Je to posledný, ale najdôležitejší dokument, ktorý musíme predložiť, aby sme formálne dokončili kandidatúru na hostiteľa Expo 2027, povedal Mali. Tento dokument obsahuje najviac podrobností o právnej a finančnej stránke výstavby, ako aj o účastníkoch výstavby. Mali uviedol, že na stavbe dnes pracuje 730 robotníkov a viac ako 200 strojov. Oznámil, že s výstavbou 1500 bytov sa začne v polovici októbra a s výstavbou Aquatic centra na jar. Včera sa v Starej Pazove konala druhá prednáška s názvom Prvá pomoc v domácom prostredí, a to v rámci projektu Starajme sa a učme spolu, ktorú realizuje Stredisko sociálnych služieb Stará Pazova. Prednáška bola určená tým záujemcom pestúnom, ktorí chcú poskytovať pestúnskú starostlivosť a rodinné ubytovanie. Ako povedala vedúca projektu Diana Kostičová, sú to ochotní ľudia s dobrými vlastnosťami, ktorí sa tu dozvedia potrebné informácie na seba zdokonalenie, ktoré sa nemajú kde inde dozvedieť. Prednášku o poskytnutí prvej pomoci doma viedla odborníčka v tejto oblasti Mica Miladinovičová a vysvetlila prítomným základné veci starostlivosti o osobu v situáciách, keď potrebuje zdravotníckú pomoc. Vystúpila aj Dragica Stiepanovičová zo Strediska sociálnych služieb, ktorá hovorila na tému o prispôsobení životného priestoru, a Branka Panteličová z Červeného kríža rozdala prítomným brožúrky prvej pomoci. Prednášky sa budú konať každú stredu do konca roka a tento 6-mesačný projekt podporuje obec Stará Pazova. Zajtra podvečer začína podujatie, na ktorom by ste nemali chýbať. Ide už o tradičný 7. ročný gastrosriem, ktorý sa bude konať do 8. septembra. Novinkou je, že tohto roku nebude na námestí Zorana Dindiča, ale bude otvorený na priestranstve pred BIK centrom. Slávnostný začiatok je na programe zajtra o 18. hodine, no už od 17. budú otvorené stánky s jedlom a nápojmi. Ako povedala riaditeľka turistickej organizácie Stará Pazova Dragana Zoričová, program bude každý deň od 17. do 23. hodiny. Vystavovať bude 80 predajcov. Okrem jedla a pitia nebude chýbať kultúrny program, výstava umeleckých diel, vystúpenia ochotníckych súborov z našej obce a koncerty v piatok Ladan Špricer, Saška Padrov a Ďorde Čavič, v sobotu orchester Tamburica Pazova a potom Zorana Iďušky a Petar
Štefaniuk. Akcia bude mať aj humanitárny charakter. Predávať sa budú rôzne predmety s logom gastrosriemu a vyzbírané peniaze budú určené na liečenie malého Danila z Novej Pazovy, ktorý bojuje s leukémiou. Pripravené budú aj programy pre deti a všetky informácie nájdete na stránke turistickej organizácie Stará Pazova. Gastrosriem sa ukončí koncertom skupiny Acoustic Band. Organizátormi podujatia sú obec Stará Pazova a turistická organizácia obce Stará Pazova a podporu poskytli početné podniky a inštitúcie. Poprvýkrát bude možnosť na tomto podujatí sa povoziť aj na tzv. Fiakeroch. Spolok na zachovávanie ľudových piesní a obyčajov Fočaci z Vojky po tretíkrát organizujú akciu s názvom Deder jednoda pievnemo. Podujatie je venované srbskej ľudovej piesni a tradičným ľudovým nástrojom. Konať sa bude v sobotu v Dome kultúry vo Vojke od 17. hodiny, no zraz účastníkov je naplánovaný už od 15. V rámci programu vystúpia početní umelci vrátane Kut Zavičaj zo Sokovca, Kut Durmitor z Kuli, Ľubko Penezič z Batajnice, Združenie Nikola Tesla z Plandišta, Kut Slavko Gajin z Vojky, mužská spevácka skupina Sremci, ďalej Perutičany z Vojky a spevácka skupina Fočaci. Zajtra na rádiu Stará Pazova bude odvysielaná pravidelná tradičná relácia Kultúrna dimenzia, ktorá práve zajtra bude oslavovať 47 rokov od prvého vysielania. Je to formát, ktorý sa vysiela od roku 1977 každý piatok od 17. do 18. hodiny a sleduje lokálne podujatia v staropazovskej obci. Celých 47 rokov program pripravuje kolegyňa novinárka Andelka Mali, ktorej aj touto cestou gratulujeme ku krásnemu výročiu. V piatok polooblačno, prevaha oblakov, slnka len pomenej, no teploty príjemné od 19 po 33 stupňov. K večeru možný aj slabší dážď. Počas dňa slabý až mierny vietor bude mať premenlivý smer. Na záver zo pár aktuálnych mien. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Budislava, zajtra Boemil a Alica. Štvrtkové správy končia, majte sa pekne.